Tak já vás tady ještě jednou vítám dneska znovu podruhé po obědě. Doufám, že jste všichni strávili nějak příjemně ten čas na pauzu a občerstvení a že jste stejně jako já natěšení na pokračování našich tematických bloků. My budeme pokračovat v tom školském prostředí uměleckých škol, ale podíváme se od těch podcastů institucionálních k audiodokumentu, který bude hodně intimní a možná jste ho slyšeli. Jmenuje se Na čom makáš a jeho v podstatě výhradním autorem je Petr Kolárčik a poprosím rovnou o zvukovou ukázku, jsme se domluvili. Pred vyše 4 rokmi nastúpil môj kamoš Filip na Vysokú školu umeleckého průmyslu v Prahe. Chválil mi ho tak, že o rok neskôr som tam nastúpil aj ja. A začal som si všímať, že Filip to možno s tým štúdiom trochu preháňa. Ak náhodou nebudem víkend v ateliéri a nebudem proste robiť na tých veciach, takže fail. Netrvalo dlho a snaha byť dobrým a úspešným umelcom ho priviedla k úzkostiam. Prvýkrát v živote som zažil ten pocit, kedy som preležal celý deň na matráci na zemi a nevládal vstať. Po 2 rokoch štúdia prišiel na to, že musí svoje ambície a priority prehodnotiť a zo školy odišiel. Ja som chcel nebyť v strese, v podvedomí. Chcel som pochopiť, z čoho pramení tá potreba úspechu a neustálej produktivity, a tak som sa o tom začal rozprávať so spolužiakmi, umelcami a umelkyňami. To, kdo je jako emerging artist a kdy se rozhoduje, jestli budeš jako významný nebo nebudeš významný v úvozovkách, ty si to rozhoduje na té škole. Tieto otázky ma vedli k témam ako syndrom vyhorenia, zmena ambícií. Jsem byla v nemocnici kvůli tomu, že jsem ohluchla, to bylo všechno z toho, ze stresu prostě po výstavě. Když takovouhle zkušenost si člověk uvědomí, tak možná tohle není úplně pro mě. Ktoré ma zase viedli k ďalším otázkam ohľadom balancovania medzi tvorbou a platenou prácou. Že vlastne ostávať chudobná, ale s tým, že mať absolútnu slobodu v tvorbe. Či medzi tvorbou a rodinou. Ja som sa venoval babetku, ale v podstate som non-stop rozmýšľal, že je tu z toho vykoristiť nejaký koncept. Zaujímalo ma, aké cestičky si ľudia volia v snahe nájsť osobnú spokojnosť v umeleckom systéme či mimo neho. Je to aj o tom osobnom uspokojení. To, čo mám tu, mi stačí a nepotrebujem viac. A čo to hovorí o konkrétnych ľuďoch aj samotnom systéme? Vlastně můj úspěch je to, že budu moct mít rodinu, budu moct dělat tu svou práci a budu moct vlastně jako zaplatit všechny věci, co mám zaplatit. Výsledkom je 6-dielny podcast, v ktorom sú tieto rozhovory predkávané Filipovým príbehom o hľadaní balancu medzi pohodou a produktivitou a pesničkami, ktoré som napísal počas môjho štúdia. Keď nájdem nejakých dobrých umelcov, to si pozriem, kedy sa narodili. Od nového roka vyjde nový diel každý útorok na všetkých podcastových aplikáciách. Vyrobil Peter Kolárčik v spolupráci s Artičok TV, Violou Ješkovou, Richardom Steinom a Marekom Buranovským. Lala. Dobrý deň a čaute. Ja vám porozprávam o tom, ako vznikol tento podcast, ktorý vlastne vznikol úplne náhodou. Teda to, že z toho bol podcast, bola úplná náhoda inak. Toto je Filip. Keď sme spolu bývali, a on toľko pracoval, že si musel dávať šlofíky na zemi, lebo som mu nechcel ísť do postele, si povedal, že nejdem do postele. Iba tu na chvíľku si zdriemnem pod vyveseným prádlom. A ja som chcela Filipovi niečo spraviť, pretože mi prišlo, že je to zaujímavý človek, je to môj BFF a má zaujímavý príbeh. A tak som sa rozhodol, že o ňom skúsim natočiť film. Som študoval semester kameru, som si povedal, to zvládnem proste, film, to je ono. Išiel som na stáž na FAMu, že proste na dokumente taký film spravím. Trošku malá fotka. To je fotka, jak Filip spal v škole, v ateliéri. Sa zabarikadoval maľbami, že by ho nebolo vidieť, keď upratovačka tam ráno príde. No ja som ho teda tak začal natáčať, akurát väčšinu toho príbehu, ktorý mi prišiel zaujímavý, som samozrejme nemal natočené, pretože už sa to stalo. Aj ťažko sa točí film, keď nemáte tie zabery.
Tak sme sa začali rozprávať. Mám hrozne veľa materiálu natočeného, proste taká tá hovoriaca hlava, klasika, televizácky dokument. To až tak nevyzeralo jak film. Ešte jednu fotku Filipa mám. To je Filip v ateliéri. No a čím ďalej, tým viac to začalo vyzerať tak, že film z toho asi nebude, tak som to nechal ležať. A paralelne s tým vlastne som sa začal rozprávať s kamošmi a kamoškami, o umelcami a umelkyňami o rôznych veciach. To je rozhovor s Erikom Sikorom v nejakej EZO čajovni v Košiciach. A tie rozhovory vlastne skôr som to bral tak, že nahrávam rozhovor ako alibi, alebo ako výhovorka, že s nimi môžem pokecať, lebo inak blbe len tak napísať, že čau, nejdeš na 2 hoďky do čajovne pokecať s niekým, komu sa akoby až tak extra nepoznám, alebo tak. Takže keď chcete pokecať s ľuďmi, rozhovory sú najlepšia vec. Za tou knižkou inak je rekorder, to len, že by nebolo vidieť, že nahrávame rozhovor pre ostatných čajovničkárov. A vlastne tu ešte rozhovor s Vendulou Knopovou. Všetkých som ubezpečil, že to, čo nahrávame, tie audiostopy, nikdy ich nepoužijem, fakt sľubujem. Povedal som im, že keď to náhodou niekedy použijem, tak to bude text. A nakoniec toho aj bol text. Ja som vlastne všetky tie rozhovory poctivo prepisoval, ešte bez toho AI prepisu, sám proste ručne všetko som prepisoval. Potom som to editoval jak šelený a som si hovoril, že z toho vyjde taká séria rozhovorov akoby v článkoch. Potom som dostal geniálny nápad, že to vyjde ako knižka rozhovorov. To sa tiež nestalo. Jakub Janca. Toto už som vedel, že z toho budú. No, to vám poviem ešte. No, každopádne mal som teda editovaných asi 10 rozhovorov a otázka teraz, čo s nimi? Tak som najprv napísal do Artolku, nechcete publikovať 10 rozhovorov? Neboli z toho asi nadšení úplne, nechcelo sa im. Potom ešte niečo som skúšal, už neviem čo. Neviem, či až Art and Antics alebo niečo také, už nepamätám, kde som to ešte poslal. No a potom mi napadlo akoby artičok, akože nepublikujú texty, ale však čo keby náhodou chceli začať publikovať texty zrovna teraz. Tak som išiel do artičoku, napísal som im a oni, že to by mohlo byť fajn, že by to chceli a že cool. A im napadlo, že čo keby ešte k tým textom vznikla nejaká proste 10-minútová audiostopa. Že by to bolo publikované zároveň s tým. A že akoby mám všetky tie rozhovory nahrané, asi by to šlo. Tak sme sa nejak dohodli na tom. Tak nejak potom sme sa o tom začali baviť a mne došlo, že ešte to možno vlastne trošku súvisí s tým kamošom Filipom, o ktorom nikdy nevznikol film. A potom mi napadlo, že a ešte mám také pesničky, čo by sa tam možno mohli hodiť. A nejak sa to strašne začalo celé komplikovať. A vlastne z tých 10 minút, čo mali vzniknúť, tak sa z nich stali 3 diely 15-minútové. Potom sa z nich stali 3 diely polhodinové a potom sa z nich stalo 6 polhodinových dielov. A Janek s Alžbetou z môjho posúvania deadlineov neboli úplne nadšení, ale bolo to krásne. Tu je ešte fotka s Violou Ješkovou, ktorá robila dramaturgiu. Všetko sme to robili online, pretože ja zrovna, keď sme to začali skladať dokopy, tak som išiel na Erasmus do Amsterdamu, kde som myslel, že prídem a budem robiť umenie a ja som tam proste celý semestr robil podcast po slovensky, takže pedagógovia v Amsterdame boli úplne nadšení z toho. A nie, bolo to pekné. Nerozprávali sme sa o tom veľmi, ale v pohode. No a vlastne konzultácia som tuto mal s Artičok redakciou a s Violou. Rád na to spomínam.
fun fact je, že on to bol ešte COVID do toho, bolo to druhá polovica 2020, hej. A sme si celý čas hovorili, aké to bude pekné, keď príjem do Prahy a všetci sa pôjdeme stretnúť a si sadneme pod strom a bude to krásne. Doteraz sa to nestalo, nikdy som sa s Vielou naživo nestretol, ale verím, že sa to ešte raz stane. Takže už potom, keď som vedel, že to teda bude ten podcast, pomaly tie texty z toho sme vypúšťali, tak som to tomu začal trochu prispôsobovať. Spravil som ešte dotazník na škole, na Umprum. A toto sa stane, keď dáte vyplniť dotazník študentom umeleckej školy. Bola otázka, neviem, či to vidieť, si niekedy smutná z robenia umenia. Tak som dostal takýto art piece. Mám ho teraz doma. Asi ho chcem zaramovať, ale furt som to nespravil. No a zároveň s tým ako procesom toho tvorenia ešte prebiehali ďalšie rozhovory s tým kamošom Filipom a on vyvíjal ďalej svoj životný príbeh a to som ešte vám chcel ukázať. Som si odfotil v jeho zapisníku. Kreslenie je stále najlepšia hra. Mi prišlo pekné, jak vlastne mal asi rok fakt pauzu od všetkého a potom sa k tomu pomaličky vracal. A vás určite zaujíma, ako Filip žije teraz, 3 roky po podcaste a asi 5 rokov od skončenia umeleckej školy. Má sa dobre. Toto je fotka z leta. Som bol za ním v Grécku. A chcel by som to ukončiť slovami, že stačí ukončiť umeleckú školu a môžete začať žiť. Děkuju, Petře. Ten podcast vyšel i v covidu. Já mám pocit, že hodně rezonoval. Nevím, jestli ten pocit taky máte, jestli jste ho třeba zaregistrovali, slyšeli. Máš pocit, že ten podcast rezonoval? Bylo to překvapivý, protože to asi byla tvoje první podcastová zkušenost a možná to mělo větší dosah než, a teď to nemá znít ošklivě, ale tvoje třeba dosavadní umění? Určite aj doteraz nechápem. Nechápeš? Ne, pomaly chápem, ale vlastne my keď sme sa bavili s Jankem a s Elžbetou o tom, že či sa to ideme snažiť spraviť akoby pochopiteľné pre viac ľudí, akoby širšie okolia nejakej umeleckej bubliny, tak akoby sme povedali, že to vôbec nemá zmysel, že koho by to zaujímalo, že... A tak vlastne ja som vôbec netušil, či to bude počuť akoby 10 ľudí alebo 30. Takže totálne najviac som potom ako nepochopil, keď to počúval niekto ako z mimo umenia. Ono to vlastně možná takhle zpětně funguje podobně jako zkouška umění před zkouškou umění. Pokud jako pro tu veřejnost chceme vyrobit něco, co jako by přiblíží život studujících na uměleckých školách, taky možná tomu hrál do karet ten covid, kdy se vlastně podcasty konzumovaly úplně maximálně. Co mě zaujalo, že si velkou část těch rozhovorů natáčel s nějakým slibem, že nebudeš publikovat. To nebyl dobrý nápad. Mně to přijde jako geniální nápad, bohužel jako nereplikovatelný, protože by to byla prostě lež a máš pocit, že ty výpovědi, které se nahrál s touhle vlastně premisou, jsou třeba zpětně jako autentičtější než ty, když si vlastně už dotazoval lidi s mikrofonem s vědomím, že to bude podcast? Ja myslím, že s tým vedomím, že to bude podcast, som sa potom rozprával už asi iba s 2, kde to už som mal možno trochu viac pripravené tie otázky. Ale asi sa neposrel, alebo všetkým asi prišli dosť autentické, neviem. Akoby tam horšie bolo to, že ako že sme to nahrali proste v nejakej uhučenej kaviarni proste s hudbou v pozadí, alebo sme sa rozprávali, ja som rekorder mal niekde tam, len aby som to vedel prepísať, takže potom sme celkom straglili s tým zvukom hlavne. A čo sa týka autentickosti, tak ako niekto mal skôr ako
problém s tým, že používa hrozne veľa narečových slov a inak by akoby nepoužívala. Ale pak si zpětně teda autorizoval jakoby to publikování všech. Niečo bolo úplne v pohode, niečo som musel veľa strihať. A začal si vlastně myšlenkou nějak jako zpracovat příběh Filipa, tvého kamaráda. Do čeho ses ale vlastně dostal v té výpovědi, v té zprávě? Je to o školském systému, je to o psychickém zdraví, je to o umění, je to o možná ještě jakoby systému v širším slova smyslu. Co všechno za témata ti to nakonec vlastně umožnilo nějak si osahat nebo zprostředkovat? Ja by som bol najradšej, keby tam bolo všetko, čo si vymenovala. No. No, ako... Myslím, že sme sa tam dotýkali všetkého. Ja ako... Snažil som sa to primárne držať v tej ako osobnej línii a nezachádzať úplne do nejakých veľkých... Respektíve som sa necítil dosť isto na to začať hovoriť proste o kapitalizme. Čo akoby spätne mi príde trochu škoda, že som sa akoby nepustil ešte trochu hlbšie. Ale vlastne v tom momente mi to prišlo prirodzenejšie mať tomu nejaké náznaky toho, že to je niečo širšie, ale ako udržavať to v tej osobnej rovine. Ale akoby bol som si vedomý tých presahov, ktoré by tam buď sú, alebo by mohli byť ešte viac. Chce někdo mikrofon a ptát se na věci, určitě zvedejte ruce. Opět Martina Pouchla. Máš mikrofon? Vteřinku. Já se musím přiznat, že jsem velká faninka toho podcastu. Mě to opravdu hodně jako proslunilo dny, když to vyšlo a já jsem to poslouchala a líbí se mi, jak to jako skvěle koresponduje i s tou hudbou, jak to tam jako všechno do sebe hezky zapadá a fakt se mi to moc líbilo, dokonce jen taková perlička, jsem to pozitivně recenzovala pro týdeník Rozhlas. Ale co jsem se chtěla zeptat je, že mě zaujala ta geneze z těch jako původně 5minutových, 15minutových dílů, tak bych ráda nakoukla víc pod pokličku tady tohohle vlastně, jaká ty rozhodnutí jste dělali, jestli to bylo vaše rozhodnutí jako autorský, že to má větší potenciál, nebo jestli v tom sehrála roli už potom ta dramaturgyně Viola Ježková, která to někam táhla jakožto zkušená dramaturgyně, vlastně na základě čeho jste se rozhodli, že to má ten potenciál využít tu plochu těch 6 epizod poměrně vlastně dlouhých, 30-minutových. Vždy som to ja naťahoval. Vždy oni chceli, aby toho bolo menej. No a skôr akoby čím hlbšie som sa v tom hlbal, tým viac tém som tam objavoval a tým mi prišlo, že si zaslúžia viac priestoru. Takže fakt až tým, že som to začal písať, ako Viola už bola do toho prizvaná v momente, kedy už bolo jasné, že to bude tých 5 dielov, to malo byť, ja som to potom ešte naťahol o 1 samozrejme. Ale no, vždy mi vlastne prišlo, že sa to ešte môže spojiť s tým a môžem tam napísať to a to vznikne samostatná epizóda, ktorá bude fungovať nejak sama o sebe. Takže nejak tak. Vlastne ako mali sme nejaké deadliny, ale celé to bolo tak voľné, že to by som nemal hovoriť. Potom povedali, že už budú striktnejšie robiť veci po skúsenosti so mnou a mojimi deadlinami. Ty máš zkušenost vlastně s hudbou, protože my v tom podcastu slyšíme i tvoji autorskou hudbu. Zároveň ti trvalo, než si došel k tomu, že to bude podcast. Měl jsi nějakou jakoby jinou průpravu v práci se zvukem, než skládání písniček s kytarou? Moc nie. Ono aj tie pesničky, čo som vtedy mal, tak som si nenahrával ja. To bolo nahrané akoby u kamoša doma za deň. Nebola to žiadna extra audio práca. A celý ten podcast som strihal v Adobe Premiere. Ja som to potom nemixoval, tak to robil kamoš. Takže vtedy to bolo pre mňa... No, nie je jednoduchá odpoveď. Ještě nějaká otázka tady vepředu, ještě Petr. Já se nemůžu pomoct, ale zrovna, že se to týká té sekce jako škol, tak já bych za ten podcast chtěl jako moc poděkovat, protože mám pocit, že to je nějaký jako důležitý generační statement a i proto to možná rezonovalo tak jako nad očekáváním.
hrozně jako cením tu iniciativu toho, že to vyrostlo vlastně ze spoda, z nějakého osobního zážitku. Mega by mě bavilo, kdyby to někam pokračovalo, přiznám se, že nevím úplně jak, jako. Chtěl bych se ptat, jestli kamarád dělá umění dneska. Ano. OK, což je skvělý. A současně vidím takový poklop vlastně na tom tématu a teď vlastně jako i proti tomu, co jsem tady říkal předtím, že mám dojem, že se čím dál tím víc bavíme o provozních podmínkách umění, než o umění samotném. A dávám to jako nějak jako házím do pléna prostě, jako vůči možná té vaší generaci, že mi to připadá důležitý, v jakých podmínkách umění vzniká, ale nerezignoval bych na ty samotné věci. Prostě možná, že to pokračování toho podcastu bych viděl právě v tom, co se děje v tom ateliéru nebo v hlavě těch lidí a jakým způsobem jako reagují vlastně na průběh svého studia fakticky v těch věcech. Tak to je jenom prostě složená poklona spíš než relativizace. Díky. Děkujeme za dramaturgické doporučení. Mě ještě zajímá, jaká byla reakce vlastně na uměleckých školách mezi lidma, který znáš, nebo třeba si do té doby neznal, když ten podcast vlastně mohl znít docela konfrontačně v některých sférách. Tak co jsi o tom vyslechl právě v těch školách, ať už na Umprumce nebo jinde? Vedenie školy z toho nebolo nadšené. A hlavne vedúci maľby z toho neboli nadšení, hlavne keď vyšla tá prvá epizóda. Z čoho doteraz akoby to nemám úplne stravené, lebo neznášam, keď som ako v konflikte s niekým. Čo akoby to vôbec nebol môj nejaký zámer byť v konflikte. A spätne som nejak chápal, prečo sa ich to tak povedzme dotklo, alebo tak. Čo akoby potom sa to trochu napravilo tými ďalšími epizódmi. Lebo chápem, že po tej prvej to mohlo pôsobiť tak, že to ide byť nejaké proste fight so školou a systémom a tak, čo akoby bolo len nejaké vykreslenie toho pozadia, aby to mohol ten príbeh pokračovať nejak. Takže zároveň to bolo vlastne... A studující? Studující, akoby ja aj Filip sme oba dostali hrozne veľa správ na Instagrame, že ľudia sa s tým stotožňujú a začali sami zdieľať svoje skúsenosti a zážitky, ktoré boli vo veľa ohľadoch podobné. Tak to bolo vlastne silné. Bolo to silné v tom, že sme nečakali jednak, že toľko ľudí nám napíše a že samotné akoby tie príbehy, ktoré nám sami od seba začali zdieľať, boli silné a silnejšie, ako akoby aj v prípade Filipa a tak. Takže to vlastne čítať a uvedomovať si, že to je vlastne dosť zlé, že to má takú odozvu. Že by bolo lepšie, keby sa s tým ľudia toľko nestotožňovali. A možná ještě, abychom odpověděli na předchozí dotaz o nějakém pokračování, tak ty už s touhle zkušeností by si třeba chtěl pokračovat, ať už v podcastech, nebo možná nějakým deníkovým audiodokumentu, nebo možná si to zúročil třeba ve své hudební kariéře, co ti to dalo jako skill, jako chuť do další práce? Ako občas sa pohrávam s tou myšlenkou, že by ešte niekedy som nejaký podcast robil a nie som tomu zatvorený, ale zase momentálne ani úplne nemám ten dôvod alebo tému alebo drive začať robiť nejaký nový podcast sám od seba. Takže si momentálne nahrávam pesničky a možno sa raz ocitnú v nejakom podcaste. Neviem. Tak jestli už nikdo nic nemáte, tak já poděkuji Petrovi Kolárčíkovi a díky moc. Díky.